ochutnávať, neviem, nejaké kato. Kato, nejaký more. A ideme ochutnávať nejaké... Toto je crispy seaweed, to sú proste, keby na lososi takéto chujovinky, čo sa otvoriť. Toto stalo euro 15 kazuky a to stalo euro 30. Poďme cíte. Takto vidíte, tie platky vyzerajú. Takto to vyzerá. To vyzerá, hej. Skúsime to prelomiť. Oj, tak ideme to testovať na zdravie. Ňom. To je dobré. Ňom. A cítiť wasabi, ale je to dobré, kamo. No je to s príchuťou wasabi. Ale tam iné príchute. Je to veľmi dobré. Aj nie to celé, nie to celé. Ó, no také to je. Proste nemám rád ryby a hryby. Nie ryba ani hryba. Kamo, ja by som dal, neviem, takých 9, kamo, bolo to veľmi dobré. To mám z 10, kamo. Máš 10? Mne nechutilo. Bola staží. Nechaj tak. Takže máme tu kato black currant. Black currant je čo? Čierna rybezla. Takže otvoríme to. Opa. Tak? Koš? Počkaj. Tam sú také kusky inak, také Nechce to dobré. zazumovať, nevadí. Takže idem to najskôr ochutnať. Aké to kusky sú tam? Počkaj, nie. No, teraz. Kamo, za mňa to je veľmi dobré. Vieš, jak to chutí? Tak tie šumivky, čo boli kedysi. A toto vám ako chutilo? Čo priniesi? 8 z 10, príliš Neviem, koľko sladké. toto chutilo. Nie. 10, kamo. Pre mňa to je príliš sladké. Pokračujeme ďalej v ochutnávke. Máme tu ďalej proste doktora Pepra, Blackberry. Dám tomu proste ochutnávku. Takže máte 39 gramov cukru, ok? A reálne to chutí, jak cherry čopačuk lízatko. Tomu ver. A tomuto by som dal tak 9-10. Dal som 2 € za čupačuk lízatko, to je popiči cena. Za to som ja platila, dobre. Dobre, ďalej tu máme Craig Zale Pretzel Pieces jalapeno. Tam má to 90 centov a kamera má to doprostil to kúpiť. Takže vyzerá to jak oškvárky. No, chutí to veľmi dobre. Je to mega dobré. Koľko by som dal tomu 8 bodov? 9,5 by som dal. Decko pišti mi som ho ukradol z Azerbajdžanu. Takže Dobre, máme tu ďalej. ďalej žuvačky také. Prečítam, čo tam je, že Hanjun Gonjan Janja. Ukáž, ty Hanjun Gonjan. Koľko sa oni majú za ruku ešte rok? Ukáž. Nejaký crown. Neviem, napíšte potom do komentára, kto vie po čínsky. Či po japonsky, či po akom. No po korejsky. Koľko ti tu stalo? 70 centov. Tu máš šukačku. Ukážem to. To lepí. No, sú to oni. No, Tomu ver sú to oni. Máskací kružok. vláskace dildo. A sú to oni, ja som ich už mal. Odporúčam. Žuvačka, však to nemám ani v ústach už. Ale toto cukríky, alebo neviem čo to je, čo je žuvačka, som to celé prehltol. To cukrík. Že toto tu cukíky, alebo neviem čo to sú žuvačky, pretože to chutí jak typické, taká hroznová nejaká, jak to bola, jak hroznová malinovka. Ja som sa povedať, že hroznová laminovka. Dal by som im koľko, tak dal by som im 10-10, mi strašne chutili. Dobre cukríky. Ďalšie video bude Hot Chip Challenge, to sa tešte. Bude to zabijak.